Takže čaute, tuto Rudy Games a teraz tuto prezentujem vám také nové videjko, že čo mám robiť na MDD, Medzinárodný deň detí. Čo mám robiť, prosím vás? Ja tuto mám strašne veľa otázok a dal som ich do 4 bodov. Poprvé, mohol by som natočiť ako takže mister toaleťáka. Po druhé, mohol by som na YouTube live streamovať. I po tretie, mohol by som urobiť z Minecraftu jednohodinové videjko s facecam. A po štvrté, kresliť niečo. Takže vyberte vy, ak máte svoje názory alebo nápady, čo by som mal robiť na MDD, napíšte mi to do komentu alebo pošlite mi to e-mailom. Ďakujem za pozornosť. Áno, za pozornosť. Majte sa. Čau, čau. Čaves lidi. Kamera za vás. Díky. Takže čaves lidia. Ľudia. Áno, čaves. Takže túto Rudo, nakoniec som to dodám akože takú moju krásne tvoričku. No áno. A ako ste to mohli vidieť z videí, ja som tam hovoril, že máte, ak máte svoje nápady, že dajte do a napíšte mi to na e-mail alebo pod YouTube, no do komentu prosím proste. A takže mimochodom e-mail je v popisku. A ešte to, že ak máte vôbec nejaké otázky, akože tak rôzne také blbé otázky, smiešné, tak to tiež pošlite mi to na e-mail, ja budem to strašne rád. Viem, že akože mám dievať odoberateľov, ale aj to je niečo. A akože tak, ak chcete, tak mi napíšte, ak ne, tak ne. No nevadí, akože tak, toto by bolo nakoniec, tak urobíme. Už nedám tam čau, ale aby to bolo rôzne, tam, že majte sa fan rasisticky.